na také spičenej skurvenej. Spolubývajúci môj na tom zasratom internáte sa odjebal okolo 8 večer, tak si hovorím však dobre, ale do piči, aspoň bude mať kľud na učenie. Zapnem rádio Slovensko 1 okolo 9, tam začal dvojhodinový, veľmi zaujímavý rozhovor s Petrom Lipom. Si hovorím, mám v piči. Popri tom som sa učila tie strašné pičoviny a počúvala som rádio. Asi okolo 11:30 som si uvedomila, že sa mi chce spať jak piča, celý deň som bola akási rozjebaná, vôbec neviem z čoho. Mám v piči. Zhasla som svetlo a ďalej som počúvala rádio. Spolubývajúci furt, kde si v piči. Sa mi snívalo. A zrazu sa zobudím na nejaký priebaný buchot dverí. Tak ten kokot spolubývajúci rozsvietil svetlo a mne to skoro vypálilo oči. Kokot jeden bastard vyjebaný, bolo 1:30. Hovorím mu, čo ti jebe do piče? To prečo rozsviečuješ túto veľkú krvu, veď mi to vypáli oči a nalietajú sa kadejaké nočné motýle, komáre a ostatné pičoviny. To si nemôžeš rozsvietiť to malé svetlo pri tom vyjebanom umývadle, čo je neustále zajebané, ty humusák spičený. No samozrejme moja prosba nepomohla a on mal v piči. Tak si hovorím, však dobre, veď sa prezlečie ten kokot, prieme sa pod paplón a pokračujem spánku. No taký veľký baraní kokot. Ten kokot si začal sypať cornflakesy do misky a zistil, že nemá mlieko. Tak sa odjebal tu do non-stopu, čo je na internátoch, aby si išiel zohnať to pojebané mlieko a samozrejme pri odchode zabudol zhasnúť svetlo. Hovorím si však dobre, vráti sa a pôjdem spať. No hovno. Keď sa vrátil aj s tým vyjebaným mliekom, začal jesť. No jesť. Ja rozlišujem medzi jesť a žrať ako kokot. Jesť znamená nabrať si na príbor sústo, vložiť ho do úst, zavrieť ústa, žuť, prehltnúť, úplne tichý proces. Žrať ako kokot znamená priebať si na bager také sústo, kde nemá šance vmestiť do papule, napchať to tam, žrať, mľaskať, prehltnúť, grgnúť si, ujebať si a pokračovať. No a samozrejme, milý môj kokot spolubývajúci nezačal jesť, ale samozrejme začal žrať ako kokot. Som mala také nervy, kurva, že som ho skoro vypálila z toho okna, vyhodila, podpálila, neviem čo všetko. A keď konečne dožral, priebal sa pod papulom a mohla som spať. Pekný spánok. A spánok v piči. Zobudím sa na to, ako ten kokot smrká, aký by mal umrieť. Piču jak chorá vrana. Bolo 4:57. A ako bonus samozrejme rozsvietil svetlo. Hovorí mu, čo ti jebe do piče? Však sa nemôžeš vysmrkať po tme, veď ja mám ráno skúšku, veď tam nemôže ísť rozjebaná. Keď sa konečne dokokotil, dosmrkala do čo ja viem čo ešte, konečne zhasol a mohla som spať. Ráno budík, 7:30, rozjebaná som stala na sračky. Idem do tej školy, samozrejme na skúške, ani baraní kokot, ani baraní piču. Teraz idem na tie internáty a všetky tie obreckovky mu jebnem do kýbla s vodou a konflexy, tie jebnem do nejakého spičeného kanála, kurva. Môže mi stať ako